1. jún je sviatkom všetkých detí. Ani mesto Liptovský Hrádok na ne nezabudlo a pripravilo program venovaný práve im. Vzhľadom na nepriaznivú predpoveď počasia sa organizátori rozhodli plánovaný program upraviť a presunúť ho z lúky pod Skalkou do kultúrneho domu. Témou tohtoročného Hrádockého dňa detí bola príroda, jej spoznávanie a ochrana. Divadlo na Hojdačke sa predstavilo s detským predstavením Na zemi dobremi. A Tomáš Kučera, filmár z Liptova, priniesol kúsok slovenskej divokej prírody až k nám. Chodíme po rôznych škôlkach a školách a prezentujeme slovenskú divokú prírodu, dobre? Toto sú párohy z jelenia, viete. Jeleň je silné zviera, aby ich mohol nieť na tej hlave. Vyskúšame tatinov, akí sú siláci. Pardon? Dobre? Toto je máme srnka, srniec, jeleň, medveď, čiviak, hoci čo máme rôzne vtáky. Ja vám donesiem ukázať toho medveďa, dobre? Maskot medveďa mal u detí veľký úspech. Počas Hrádockého dňa detí nesmelo chýbať ani maľovanie na tvár. Pracovníčky Lesov Slovenskej republiky, odštepný závod Tatry Liptovský Hrádok, pripravili pre deti v priestoroch kultúrneho domu zážitkové hry, tvorivé dielne i pocitový chodník. Študentky gymnázia v spolupráci so spoločnosťou Envipak preverili schopnosti detí triediť odpad. Deti zaujali aj ukážky práce záchranárov zo záchrannej služby Slovak Rescue. Počujete nejaké dýchanie? Áno. My mu spriechodníme dýchacie cesty. Dáte si jednu ruku na bradu, druhú na čelo. Poriadne mu ju zakloníte, tak aby ich mal priechodné. A teraz znova dáte si svoje ucho k ústám a budete mi počítať, koľkokrát sa nadýchol od teraz. Za každým, keď sa nadýchne, povedzte teraz. Ďakujeme. Druhého medveďa chceme na telke. Teraz za nohu. Máte ochotné šancu. Ešte mu nohu. Ale ako má teraz tú hlavičku? Majú takto zaklonenú, alebo ju má predklonenú? Čo sme si vraveli, kedy sa bude lepšie dýchať? Tak, musí byť hlava zaklonená. Áno, a toto kolienko sa tak dáva kvôli tomu, aby ujo z tej polohy nespadol. Dobre a dobre. S hasičmi z hasičského a záchranného zboru zo stanice v Liptovskom Hrádku si mohli vyskúšať hasenie na terč a prezrieť hasičskú techniku. Svoju obratnosť deti vyskúšali na športovisku, ktoré pre ne pripravilo Centrum voľného času Lienka z Liptovského Hrádku. Deti sa radi odfotili aj s maketami policajtov. Mesto Liptovský Hrádok ďakuje všetkým, ktorí sa podieľali na príprave Hrádockého dňa detí. Veríme, že si deti toto popoludnie užili.